Ahoj, já vás vítám, zdravím vás Gamer Screen, dnes si ideme zahrať Mix Games. A prvá hra Mix Gamesu sa nazýva Alarm for Cobra 11 Nitro. Takže dáme načíst profil, dáme tak samostatný závod a ešte si ideme niečo opraviť, lebo to som nechcel som to. Ovládanie hry, ovládač keyboard. Nie, som chcel. Tak, späť. A ideme hrať samostatný závod, dáme si server toto, dáme B9, dáme si toto auto a ideme hrať. Takže každý Games Week bude mať 6 minút. Aha, takže my hráme s takouto šipkou. Počkajte, vľavo nejde zatočiť. Počkať, treba to ešte troška nastaviť. Ja sa k vám vrátim po menšej prestávke. Takže som späť a už dáme si ešte raz B9 a toto B8. Sme tu a hráme. S čím si prepíname? Takže ešte zistiť, s čím si prepíname. Dobre, chápem. Hral som to na šeferke, ale teraz je tu mobil, lebo natáčam s mobilom, lebo na počítači teraz nefunguje žiadna natáčacia aplikácia, až bude fungovať zajtra, takže možno zajtra. Takže. Nemám tu ani jeden lag. Točím to naokolo. Možno 100 fps. Tak to nevadí. Počkaj, troška sa. Aha, dobehneme ho. Nie! Nie! S Bohom, super. Áno! Na chvíľku som to stopol. Brdi. Nie, ešte mi sa prepína. Aha, okelu. Takže toto hry budú asi 4 alebo 4. Neviem teraz presne, toto je Games Mix alebo Mix Games. Že akože zmiešané hry. Chápete to? Zmiešané hry. To dáva význam. Celkom. Aha, dobre, ja som si myslel, že idem odbočovať. Preto ste videli, že som troška pribrzoval. Poď! Nie! No, ono vidí. Čo mu ja niekedy urobím. Nie. Prepáčte, zahliadol som sa na mobil. On není za mnou, kde je? Na mapke ho vidíte, tam vy ho ani veľmi nevidíte, lebo to až nie je taký kvalitný obraz, grafika je úplne na nič, ale ide to. Nie,
Ale teraz ale no v mobile je to na niž, ale v počítači ide to, tak grafika je celkom dobrá. Rýchle dokončiť level. Ešte toto. Ďakujem! Takže to bolo už všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte odber aj like. A vidíme sa pri ďalšom videu. A to ďalšie video budeme názov to vám prezradím až zajtra. Takže dík, že ste si to pozreli. Natáčal som na mobile, lebo som počítač nemal, čiže toto nešlo, tak ospravedlňujem sa, ospravedlňujem a zajtra už to bude určite na počítači. Takže ahoj!